Umenie lietadla MiG-29 a verejnosť má aj v zahraničí. Toto lietadlo je opatrné tzv. Digitálnou kamuflážou. Slúžiace na to, aby rozložilo obraz na vzdialenosť od nepriateľského lietadla. Tým ho zviazlo. Je to lietadlo, ktorá je západného typu. Je plne kompatibilná s ostatnými členskými štátmi aliancie. Slovenská republika disponuje 12 lietadlami MiG-29. Parametrov maximálna rýchlosť 2500 km za hodinu, viac ako dvojnásobnú rýchlosť zvuku dosiahne toto lietadlo.